Existuje dôvod, prečo by si nikdy nemal kupovať výživové doplnky od influenceriek a známych osobností. Na skvelým príkladom je známa Kourtney Kardashian a jej nový, údajne prelomový GLP-1 Daily. Kourtney sa týmto doplnkom snaží využiť popularitu liekov na chudnutie, ako sú Ozempic, Wegovy alebo Saxenda, ktoré patria do skupiny tzv. GLP-1 agonistov. GLP-1, alebo celým názvom glukagónu podobný peptid 1, je hormón produkovaný v črevách ako reakcia na konzumáciu potravy. Tento hormón spomaluje vyprázdňovanie žalúdka a aktivuje anorexigénne neuróny v mozgu, čím potláča chuť do jedla. Synteticky vyrábané lieky ako Ozempic, Wegovy či Saxenda sa viažú na GLP-1 receptory v tele a napodobňujú jeho účinok. Tento mechanizmus vedie k zníženiu energetického príjmu a následnému významnému zníženiu hmotnosti. Kourtney tvrdí, že jej doplnok pôsobí ako prirodzený a lepší Ozempic, pretože údajne obsahuje látky, ktoré zvyšujú produkciu prirodzeného GLP-1. Má to však jeden zásadný problém. Prirodzene produkovaný GLP-1 je v tele enzymaticky rozložený približne za 1 až 2 minúty. Lieky ako Ozempic, Wegovy či Saxenda sú účinné iba preto, že majú výrazne dlhší polčas rozpadu, typicky niekoľko hodín alebo dokonca dní. Ak teda tento doplnok vôbec zvýši produkciu GLP-1, o čom osobne pochybujem, nebude schopný vyvolávať rovnaké účinky ako tieto lieky a tvoje chudnutie pravdepodobne nijak neovplyvní. No a presne toto je problém s doplnkami od influencerov a influenceriek. Často skáču na módne trendy, pretože im oveľa viac záleží na zárobku než na tvojich výsledkoch. Nenechaj sa nachytať na pekný marketing a nezabudni pri nakupovaní používať zdravý rozum. No a pre viac vedecky podložených informácií ma nezabudni sledovať.